Čau. Včera na streame som hral Swordduely a hral som aj proti cheaterovi, ktorý veľmi často hral hry proti mne. Na začiatku moc nečítoval, no neskôr sa fakt poriadne zapol a bolo to dosť vtipné. Enjoy. Dobre, dneska Swordy a potom Uhacka. Treba sa rozohrať najprv. Ježiši, no. Týpek najprv celkom dobre dostával, potom som dostal zase ja. Ale tak dobre, otočil som to. Keď si dával bomby. Týp to dáva bomby. Tak to bol čo za hit? Tedy mi dal typ co hit na 4 bloky, 4 a pol. Tam som mohol dať ešte hit. Oh. Typek má nejaké dlhé ruky. No jo, tam bol hangground, ja dám hit. Že dáva také hity. Lebo aj teraz, ja som ho odhodil, aj teraz, tento hit. Dobre, toto už nevyhrávam. Typek je fakt nejaký dobrý na to, že to je varzák. No. Aj znižený knockback, typek reálne môže čítovať, kamo. Jo. Ja akože nie som si na 100% istý. Moja prvá hra proti niekomu inému, ako on vyzeral asi nejak takto. Reálne prehrávam, či ti dáva? Ho. Let's go. Information stále nemá ban? Ten je bomby na 4 bloky. No jasné, hen ten svibit, keď bol stanutý. Typek dostal bihopuje. Typek svibituje na 5 blokov a bihopuje kolo mňa. Čo ste vyzerali, že to vypol? Ja, je to naspäť, fú! Boli sme už moc vyrovnaní, chápem. Päť blokové hity, ale v pohoda. Ďalšie, čo si to užíva? Lebo to je v pohode napríklad, hej? Sa bál, že prehra. Reálne sa bál, že prehra. Swordy ma kvôli nemu úplne prestali baviť, tak som si dal netherite pod, no hral som proti hráčovi, ktorý celý čas len utekal. Škoda takéto nudné hry, no. Hocikto iný okrem... Úplne hocikoho iného som nemyslel. Tu mu až toľko nepomôže náhodou ten reach. No. No jasné. Tu ti to nepomôže až tak, bráško. Ďalšie to tam dole. Vortex dáš tak... O, ty kokos, dobrá, jasné. No musím vybať najprv tohto cheatera. Vidíš, na akú ďalko hituje? Nevie hrať netpoty, určite nevie hrať netpoty. Naučíš mňa potky. Ty ma nauč tak ďaleko hitovať, kamaráde.
Typek sa nehambí vôbec za to. Popni, popni, popni. Let's go. To je moje toto. Vidíš, čo dáva za hity? Hlavne na 1.20-ke to funguje tak, že v momente, ak stojíš, cúvaš alebo skáčeš, máš znížený reach. Typek skáče dozadu a traduje ma. Alebo kombi dokonca aj. Poď toto! Tam to bolo vidieť, tam to bolo krásne vidieť. Typek by ho po dvakrát, dva skoky dozadu. Typek by ho, typek normálne šprintoval dozadu. No, dokým nedropne marmor, tak... Yes, konečne! Je to tam! Je to tam! Netpod, jo, nie netpod, dobre, tak dáme netpod. Netpod mi nejde až tak dobré. Ale aby dostal banstrade fightu... To je ono. Nakoniec teda našťastie prišiel aj helper. Týpek mi po streame napísal na Discord, pochválil ma, že to hrám dobre a pochválil aj seba s tým, aké cheaty používa a že ban je tá najminimálnejšia vec, čo ho zastaví. Bohužiaľ aj takíto hráči sú a proti ním človek proste nič neurobí, takže jedine dúfať, že znovu dostane ban a že už si nezahrá. Tak či tak ti ďakujem, že si pozrel toto video, my sa vidíme u ďalšieho, maj sa pekne a čau.